Áďo, ja som vtedy nebol. To chápem. Ruky za hlavu. A dám jednu či dve? Jednu. A nedávajte mu nasúvať. To bol nasúvať. Áno, to je krapučina. No nedávajte mu nasúvať, ty kokos. Túto si mu dal, ty kokos. A musím príba na hlavu, Aldis. Jaj, to bola. To je koľka teda, no počítaš? 43, prvý, druhý, tretí, štvrtý. Ďaká. Ďaká. Šiesta. Siedma.